Dovolte, aby som vám predstavil nový kalendár Volans TV na rok 2022. Nájdete tam tie najkrajšie autá z mojich videí za posledné obdobie. Pre objednanie skočte na Volans TV lomeno shop, kde okrem iného nájdete aj takéto pekné trička. Dnes som si pozval do štúdia ľudí, ktorí sa dali na misiu, ako by som v slovenských podmienkach neváhal označiť ako ťažkú, nemožnú alebo až sebevraženú. A totiž to postaviť si, navrhnúť a predávať vlastné auto Made in Slovakia tak mi dovolte privítať Andrej Hulala. Vítam ťa. Ahoj. A Michal Vršek. Ahoj. No a ideme hneď z hurta na to, predstavíme vám, o aké auto sa vlastne jedná. Stan sa súčasťou modernej siete technickej emisnej kontroly a kontroly originality. Pošli nám svoj životopis. Link na voľné pozície nájdeš pod videom. TÜV ZÜD. Začína sa tebou, Andrej. Povedz nám, že o aké auto sa jedná, vlastne, čo si máme predstaviť, že auto made in Slovakia, lebo doteraz celkom úprimne tu bolo jedno jediné, teda dve okrídlené, ale vy idete úplne, úplne iným smerom. Tak jedna sa o auto, ktoré bude meské, vyplynulo to z myšlienky, ktorá vlastne stále viac začína všetkých tlačiť a jedna sa o to, že je stále menej miesta v mestách a doprava sa zústiuje a proste nevyhneme sa rôznym reštrikciám z hľadiska parkovania a z hľadiska veľkosti aut. Chceli sme priniesť niečo nové, niečo neopozerané alebo niečo, čo by ľudí zaujalo. Hmm. My si to auto ukážeme za moment, tak to zatiaľ tak akože týzujeme. No a ty si zodpovedný za chod spoločnosti a Michal je zodpovedný za tú technickú stránku veci. Áno, presne tak. Takže ty si ten mozek, že čo, ty vymyslíš, že čo a ty vymyslíš, ako. Je to aj tak stále nejaká kooperácia, spoločná Hej. práca, takže nedá sa to tak povedať, ale áno, zastrašujem ja tú technickú stránku veci. Tak, okay. Kedy prišla tam prvá na myšlienka, že ideme niečo postaviť, takéto? Tak prvá na myšlienka prišla skôr ako od Andreja mhm. a ja som bol prijatý na tú misiu to dokončiť a zmotniť to. Mhm. Takže uh, koľko trvá vývoj tak na Slovensku, že kde sa nachádzame, v akej fáze vôbec, z pohľadu techniky? tak samozrejme my sme v prvom rade si museli vyskúšať, ako by to mohlo vyzerať, mm. ako by dizajn mohol mať v tej našej kategórii, kde by sme sa mohli zmestieť rozmerovo. Takže mm. pripravili sme si nejaké hrubé kontúry, a spravili sme si prvý prototyp a na základe toho prvého prototypu sme išli do potom už finálneho dizajnu. Ten mm. dizajn vlastne máme aktuálne dokončený a chystáme um, finálnu konštrukciu alebo finálny inžiniering. Mm. No a my si teraz ideme pozrieť to, na čo všetci tak veľmi čakáte a to, ako to auto vlastne vyzerá, ako jazdí. No a ukážeme vám to vo svetovej premiére promospotu, ktorý sme natáčali na Jankovom vršku takmer dva dní. No a na tomto spote sa podelali aj ďalší šikovní kreatívci, napríklad Dominik Bessler alebo Adrian Sele. Takže 3, 2, 1, svetová premiéra. Nech sa páči. Takže ako sa ti páčil spot teraz, keď si ho videl vo finálnej podobe? No, spot sa mi celkom páčil. A aké je to vidieť takéto svoje zhmotnené dieťa na obrazovke? Tak není to je ešte finále, kde chceme mm -hmm. byť a samozrejme to príde až neskôr, ale na to, čo potrebujeme si my otestovať, samozrejme toto nám dosť dobre poslúžilo. Mm -hmm. Čiže my môžeme povedať, že toto je taká technologická, alebo technologický prototyp, ktorý sa testoval. No a keď už teda vieme, ako to vyzerá, tak si poďme povedať o tých nejakých vlastnostiach a funkcionalite. Prvá otázka, ktorú ľudia určite budú mať, je, že teraz je taká doba, že sa tlačia elektroauta, alebo vodíkové, alebo neviem aké iné. A to sa pozrieme asi na teba, Michal. Že aké verzie vlastne tohto auta vy plánujete vyrábať? To, čo sme si mohli pozrieť, bolo testovanie spalovacieho motora, mhm. ale samozrejme pripravujeme elektrickú verziu tá sa pripravuje práve teraz a bude takisto podobné testovanie. Bude v viacerých verziách, lebo pripravujeme v rôzne stage, čo sa týka dojazdu, výkonnostných parametrov, ktoré máme limitované samozrejme v našej kategórii, ale ten cieľ je spraviť e, možnosť výberu pre ľudí, či budú chcieť teda spalovacú verziu alebo elektrickú. Dobre, ako vo finále bude auto vyzerať, to by sme si asi mohli ukázať teraz, aby tí ľudia teda nemali taký dojem z toho, že videl som niečo, nejaké trubky na kolesách, ale to auto si teraz ukážeme na obrazovke. Pozeráme sa na niečo, čo by som ja nazval ako nejaké retro alebo moderný názov je Restomod. To znamená, že zobrať niečo staré, napchať do toho novú technológiu. Ale toto je auto, ktoré je vybudované vlastne od Piky. Je tak? Je tak. My sme chceli vlastne, aby sa vrátili tie džentlmenské uh, auta, ako boli kedysi, hm. proste aby zaujali dizajnom. Len problém je niečo takéto dostať a momentálne homologizovať pri týchto zložitých legislatívnych hm. zákonoch a dostať to na cesty. Takže toto bolo najväčší boj, ako to urobiť. No ja som aj na začiatku hovoril, že tá misia je taká až sebevražená, lebo ja keby som mal sa takto po tých úradoch niekde motať a vybavovať, homologizáciu a podobne. Ako ťažké to je vôbec na Slovensku prísť s tom že idem si postaviť auto, akože je to z tej energie, ktorú tomu venujete obidvaja, koľko vám zožere práve tá byrokracia okolo toho? Tak tá byrokracia zoženie hlavne to, že človek nevie, čo kde má hľadať. Pretože tie zákony sú postavené tak, že neulahčujú vám to. Samozrejme, samozrejme ďalšie veci sú to, že všade je človek na smiech, keď ide s niečím takýmto mm -hmm. proste na obrad, alebo proste niečo vybavovať, alebo niekoho osloviť, nejakého dodávateľa. Takže je to dosť ťažké. Je to ťažké. Ľudia asi nie sú zvyknutí také niečo počúvať na Slovensku, že idem si postaviť auto. Ej, ale človek tak pôsobí trošku zablázna. Uh -huh. <laughs> no. Ja som chcel vám dodať, zase na druhú stranu musím povedať, že ľudia, ktorí majú skúsenosti a niekedy pričuchli k už gautám, niečo spravili a samozrejme sme ich oslovili, boli na druhej strane veľmi ochotní a držali uh -huh. nám palce a podporovali nás. Hej. No mne stačilo, keď som si tam zapisoval do techničaku iný rozmer kolies a myslel som, že si vytrhnem tie vlasy. Postaviť <laughs> si nové auto na záme luke, bude ja asi trošku iný level. <laughs> tak. To, áno, je to dosť náročné. Kým sa človek dostane vôbec k výrobe nejakého prototypu, aby si niečo otestoval, uh -huh tak tá legislatívna stránka veci je na tom najťažšia. Proste zistiť, či je to vôbec možné v týchto parametroch alebo v týchto vlastne zmestiť sa do tých obmedzení, čo, čo legislatíva nám dáva, Hej. je dosť náročné. A pri pritom, aby sa zachoval ten dizajn, ktorý chceme mať. Áno, no, je to stále o nejakom kompromise a hľadaní vlastne nejakej cesty, ako ten náš dizajn presadiť a proste upraviť to stále vždy v rámci legislatívy tak, aby sa nám to aj páčilo, aby to aj splňalo tú legislatívu. Hm. No a teraz sa opýtam, že videli sme v akom stave momentálne prototyp. Koľko času ubehlo od tej prvej myšlienky, že ste sa zobudili ráno, tak to ste pozerali do stropu, že dneska idem postaviť auto, až do tohto momentu. Koľko ubehlo času? Tak bude to viac ako rok. Rok. Čiže za ten rok ste sa posunuli až sem. Vrátanie tej legislatívy. Hej. Čo, akože čakal som, že mi povieš asi viac, ale toto je celkom slušné. Tak našťastie, mali sme šťastie, že sme našli firmy, je to československá kooperácia uh -huh. vlastne, takže firmy, ktoré už majú skúsenosti v tom, ktoré nám v tom pomohli, lebo sami asi by sme to takto rýchlo nedokázali hey. spraviť. Dobre, ale zároveň ja som aj veľmi rád, aby ste aj taký dôkaz, a častokrát to hovorím, že podporím veľmi rád takéto projekty a ľudí z jedného jediného dôvodu a to je, že aby sme ukázali, že Slovensko nie je len montážna dielňa Európy, lebo častokrát sme tak nazývaní, žal Bohu je to tak, ale že aj na Slovensku vieme veľmi pekné projekty vymyslieť. No a ďalšia otázka je, že ako ste došli na to, že technicky to budeme zrovna takto riešiť a že to nakaslíme zrovna takto a takto to bude vyzerať ako napríklad technika, ako, ako, si sa zobudil, že bolo by to dobré takto spraviť, alebo jak si na to došiel? Tak nebolo to úplne tak. samozrejme, vychádzali sme z veci, ktoré sú dostupné. Použili sme aj komponenty, ktoré sú dostupné, a sme ich potrebovali do toho celku, aby zapasovali do vymysleného dizajnu, ktorý sme si predstavili. Ale zároveň mali sme na pamäti aj parametre, ktoré boli Uh, zábavnosť, aby mm. tie autá neboli nudné, aby tie autá boli zábavné. Zase na druhú stranu musela byť aj určitá miera komfortu zachovaná, mm. keďže to auto je prioritne mierené do miest a center miest a vieme, aké tie cesty vyzerajú všej obecnosti, ale keď treba prejsť cez nejaký obrúbnik alebo čokoľvek, aby to auto bolo na to stavané. Takže bola to kombinácia zábavy, komfortu a samozrejme toho dizajnu. To, čo si práve aj ty povedal, že tá kombinácia všetkého, lebo ja mám pocit, občas tie automobilky, keď stávajú mestské auto, tak... Ten cieľ číslo jedna nie je postaviť čo najlepšie mestské auto, ale cieľ číslo 1 je postaviť čo najškarejšie auto. Uh -huh. A u vás je to presne opačne, že keď ja som prvýkrát videl ten prototyp, keď ste mi ukazovali u vás v kancelárii, tak som povedal, že wow, že toto je cesta. Urobiť retro autíčko, ktoré je ale napchaté modernými technológiami a hlavne spĺňa tie moderné ciele. No a keď sa bavíme o tých cieľoch, tak koľko vy máte plán, že jedného dňa by ste chceli dosiahnuť nejakú metu, čo sa týka predajov alebo výroby? Máte niečo? Asi máte zrátané, ale že kde sa hýbeme? Tak prioritne to auto nie je určené pre Slovenský trh. My nie sme na tom až tak zle, že by sme mali taký až problém s parkovaním a s mestskou dopravou, mm. že by boli tak plné mesta, ako je to v celej Európe. Aho. Takže ten prioritný trh je skôr Európa a tam rátame tak... Som myslel, že Karlová väz, <laughs> <laughs> tam má problém tam, s parkovaním. Tam už to začína, <laughs> hej, hej. Hej. O, Takže tam rátame ten predaj takých... Okolo 10 tisíc ročne. To, 10 tisíc ročne je plán. Ce pre celú Európu to, keby mm. bolo splnené, tak sme celkom spokojní. Dobre, a bavili sme sa o tom, že teda dva typy pohonov tam budú. To znamená, že klasický spalovák a elektrika. Áno. E, nejaký, že vodík a toto. Nie, do toho sme vôbec nešli, samozrejme. Mm. Nám sa to zdá vodíkové a ostatné veci, také ešte veľmi veľmi vzdialené. Mm -hmm. Určite tá elektrika, dostupnosť a momentálne celá legislatíva alebo Európska únia tlačí na to, aby sa vlastne išlo do elektrických mm -hmm. vozidel, tak to vidíme ako dlhodobý, dlhodobý strategický plán. Tie spalováky sú možno taká nostalgia na to, čo tu vždy bolo, ano. lebo vieme, že určite nie jednoho dňa skončia. Takže my sa to bude dať, určite chceme ľuďom ponúknuť túto možnosť vyskúšať si aj ten zvuk, ktorý ste mohli počuť na, na tom videu, ktoré bolo primetnuté, tak myslím, že chytí veľa fanúšikov za srdce ale aj ten elektromotor takisto nebude to niečo, čo by bolo nejaká úplná utopia. Hej. Teraz minimálne jeden človek, ktorý možno pozera toto video, ostal smutný, takže pán Sulík, prepačte, žiaden vodík tentokrát, ale <laughs> ideme teda po spalováku a batériách. No a povedali sme si plán, aký, a povedali sme si napríklad ten dizajn, sme si ho ukázali. Kedy sa dostaneme do tej fázy, že vy oblečíte to auto? Tam teraz máme nejaké, nejakú kostru a teraz ju chceme oblečiť. Co sa kedy dá očakávať? Dúfame, že v lete by mohol nastať tento krok, kedy oblečieme vlastne zatiaľ do laminatovej karosérie hm. a samozrejme spustila sa stránka, kde budeme čakať nejakú, nejakú odpoveď našich zákazníkov na to, ako sa im páči to auto hm. a podľa toho sa budeme, lebo máme plán vyrábať plechovú karosériu, Aha. pri tomto počte tých 10 tisíc ale všetko nám dá až trh povie, či, či máme... Hm. Takýto, či tento plán náš je reálny. Hej. Takže vy si môžete aj teraz už pozrieť tie fotografie a ďalšie technické údaje na patakmotors.com adresujete tu dolu. No a ďalšie otázky, ktoré mám, lebo mám ich celkom dosť. Dneska, nech sa páči. Si pripravený, hej? Áno. Dobre, ty ako technický človek, keď ste začínali s návrhom toho auta, tak nebolo pre vás jednoduchšie zobrať nejaké existujúce a to nejak akože prekapotovať? Alebo... Ako na prvý pohľad môže áno, ale náš zámer bol úplne niekde inde. Samozrejme, to len ten design bol pre nás takisto veľmi dôležitý ako technika alebo to je jazné vlastnosti. Hej. A ten dizajn, ktorý my ponúkame, asi ťažko by sme teraz hľadali. Skombinovať to. Uh, koľko asi tých dodávateľov, ktorých teda nejakých máte? pochádza zo Slovenska, ako z Českej republiky, tak pomerovo, keď to povieme. No tak nejakých 80% je zo Slovenska vlastne mm -hmm. a ostatné sú Čechy. Samozrejme, dizajn robila česká firma, takže celé prebieha komunikácia stále, ale... 80%, ale väčšiu časť zatiaľ robila česká strana. Česká strana, ale teda na Slovensku. Áno, lebo začíname tým dizajnom, proste mm. ten je podstatný. My sme si vyskúšali na tomto prototype, či je to technicky zvládnutelné vyrobiť to v tom, čo potrebujeme v, tom, v tej obálke, vlastne v tom dizajne, či to splní celú našu funkciu čo zatiaľ sa nám overilo, že áno a preto pokračuje sa ďalej. Hej. Za tú techniku, keby som ešte mohol doplniť, sme spomínali ten dizajn, aby sme ono, že, uh, trochu to mm. bližšie popísali, tak jedno z tých dizajnových prvkov, ktoré máme, je predné závesenie, ktorý sme sa veľmi, veľmi dlho hrali a v podstate ide o to, že v retro dizajne by zle vyzeralo, keby boli vidno tlmiče a pružiny mm. a potrebovali sme ich dovnútra. Takže tam sme riešili prepakovanie a takým štýlom, aby to zachoval sa samozrejme komfort, ovladateľnosť vozidla a tak ďalej. Mm. Uh, to autičko má aj také pekné retrodisky, ktoré sú teda také klasického rázu. Uh, tie budú aj v sériovej podobe, alebo to je zatiaľ taký výstrel? Špajdlové kolesa tam určite chceme zachovať, uh -huh. pretože to, to dáva ráz tomu autu. Ale určite budeme ponúkať aj zliatinové disky uh -huh. v podobnom dizajne, ktoré budú jednoduchšie na održbu. Uh -huh. Predtým, než mi ešte prezradíte ten finálny dátum, že kedy spúšťate nejaký predaj alebo teda nejaké zálohovanie, tak mi povedzte ešte viac k tomu, tomu cieľu prvotnému, ktorý ste mali. Bolo to len o tom, že chcete meské auto, alebo bolo niečo aj za tým viac? Bolo to samozrejme výhradne meské auto, ktoré by zaberalo čo najmenej miesta, to bola podmienka, ale samozrejme postupne sme sa posúvali tými kompromismi až na túto našu veľkosť, ktorá je teraz približne o pol metra štvorcového viac ako smart, uh -huh. ale pre nás boli podstatné ešte iné veci. My lebo dnešná doba smeruje tým smerom, že všetko bude autonómne, všetko bude také, že, že vodič bude oťahnutý uh -huh. od, vlastne od jazdy z auta, alebo najmenej ho to bude vyrušovať. A my sme pravý opak, pretože chceme ten zážitok z jazdy zachovať a toto je náš cieľ. Uh -huh. Takže chceme to auto, aby bolo pohodlné, zabavné, aj keď s malým obmedzeným výkonom, ktorý je v našej triede tých 15 kW. Ano. Samozrejme, pri elektrickej verzii máme viac, lebo máme tam nejaký trvalý výkon a máme špičkový výkon. Trvalý výkon je určený, špičkový výkon je určený, takže my sa snažíme dosiahnuť čo najväčší. A takisto a... aj pri elektromotore samozrejme krúťajú úplne niekde inde. Od za... podlahy. Aha, podlahy, <laughs> hej. Ale za techniku, keby som mohol ešte doplniť, tak samozrejme, ako ste mohli všimnúť, takisto na tom videu, motor je us uh, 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 usadený vzadu uh -huh. a takisto je pohanená zadná náprava. Takže aj to rozloženie hmotnosti predok a zadok je tak vyvažené, aby to auto pôsobilo a reálne je zabavné. E, takže ste postavili vlastne mestské Porsche. V podstate áno. <laughs> <laughs> áno, jazdné vlastnosti sú podobné ako na Porsche uh -huh. a samozrejme... A ten charakter toho, tej zábavnosti je dané tým rozložením váhy, ktorý bol nás cieľ hmm. takýto dosiahnuť. A bude aj električka vlastne zadný nahon, alebo tam sa tu bude meniť? Tiež. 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 Hmm. Samozrejme tá váha bude trošku rozložená inak, pretože batérie budú pod celým vozidlom, hmm. motor bude tiež samozrejme vzadu, hey. ale tam sa trošku mení tá váha, takže tie jazdné vlastnosti budú také neutrálnejšie, ale dúfame, že, že, budú stále zabavné. To si overíme práve, keď, čo bolo spomínané teda, že keby mať spravenú už tú kapotáž mm. a to, by sa to malo testovať práve s tým elektromotorom, takže potom môžeme povedať, aké boli naozaj zážitky z prvých testovaní. A samozrejme, my môžeme aj hneď teraz slúbiť, že uh, test alebo recenzia tohto auta sa objavia na Volant TV, takže Určite očakávajte niečo také, ale to budeme robiť asi až v momente za A, keď nám to počasie dovolí, lebo toto je bolo kruté natáčanie, keďže už mrzne. No a za B, počkáme na tú karosériu, či dáme aj bez ešte? Natáčanie dáme určite s karosériou a oslovíme ťa, keď príde vlastne na to čas a karoséria bude nachystaná. Dobre, a teraz moja podstatná otázka je, a to bude kedy? Očakávame, no, že niekedy pred letom by sa to mohlo spustiť, uh -huh. aby sme ideálne v lete to mohli natáčať. To, vieš, vietor vo vlasoch a takéto. A otázka je ešte, tá, že kedy vlastne vy spúšťate ten predaj alebo tie rezervácie, ktoré si ľudia môžu urobiť. Takže rezerváciu spúšťame práve teraz. Mhm. Práve teraz sa dokončila stránka a všetko je na stránke uvedené a môže sa voľne kľudne rezervovať. Čiže v tomto momente už ľudia môžu ísť na patak a tam si pozrieť informácie, ako sa z, napríklad zálohovať dá za to auto. Hej, samozrejme, spúšťame zálohový systém, aby sme si overili vlastne ten záujem o naše vozidlo, mhm. lebo investície do ďalšej výroby sú značné, proste pretože chceme ísť do tých listovaných mhm. plechov. A a to je našim cieľom, ako to dosiahnuť, je ten feedback od tých zákazníkov, ktorí nám dajú a zarezervujú si vozidlo, aby sme boli si istí, že, že má význam investovať do tých strojov. Tak. A teraz keby niekto prišiel s tým, že on by aj mal záujem, ale že chce si to vyskúšať alebo si sadnúť do toho, tak akože čo sa stane potom? No. To žiaľ momentálne ešte nie je možné. Ako mm. môžeme sa mu zaručiť za náš, za náš tým, že, že tie jazné vlastnosti, aj to, čo sme chceli dosiahnuť, sa splnilo? A že budeme robiť všetko preto ešte vylepšovať stále tie jazde mm. vlastnosti. Ale momentálne to nie je možné, ale v lete by už to mohlo byť možné. To mohlo byť dobré. Samozrejme, bude to uh, predsériová výroba, výroba. Hej, toho auta. Takže, hej, takže stále tam bude treba doľadiť nejaké veci. Ešte by som chcel zdôrazniť, že rezervácia, ktorá je aktuálne spustená na našej stránke, je nezáväzná, takže kľudne si môžeš rezervovať auto a môžeš si to kedykoľvek rozmyslieť ti vlastne vrátime zálohu, ktorú si zložil za auto, tých 500 eur. A vlastne len o manipulačné poplatky sa to stiahne. Mm. Dobre, táto čiže e, reálne, keď sa už bavíme, 500 eur momentálne treba na to, aby som sa dostal do toho, na čakaciu listinu de facto. No. Čiže tak, ako sme kupovali Škodu Favorit, tak vlastne je, <laughs> vrácia sa, vrátia sa história. No a otázka ešte z môjho pohľadu je, že keď to máte tak v globále e, zosumarizovať, ako ťažké je na Slovensku vôbec začať niečo takéto robiť, ako tvoriť. Bavili sme sa o tom, že jednak je tu nejaká byrokracia, nejaké predpisy, ktoré musíš mať naštudované, obehané a tak ďalej. Ale ako ťažké je to napríklad aj vo vzťahu k dodávateľom, nájsť tých dodávateľov, ktorí ti vedia dodať tie veci. Máme tu, hovoril si síce, že 80% alebo je to bude zo Slovenska, ale máme tu my ten ľudský potenciál, kapitál a tie firmy, ktoré dokážu dodávať tieto veci na auto? Určite máme, dodávajú veľkým automobilkám, mohli by kľudne aj nám, len tam je problém s tým oslovením. My nie sme ešte známa firma, takže keď niekoho oslovíš, tak väčšinou sa nedočkáš nejakej odpovede. Kto to je? No, že he, pozram, he, no. takže. takže je to dosť ťažké. Áno, všetky tí dodávateľe a reťazce, ktoré vlastne dodávajú pre OEM, sú naozaj v iných, iných krúhoch a my keď sme mm. ich oslovovali, tak veľakrát ani nedošla odpoveď. Takže... Tak možno už teraz dojde po tomto videu. Veríme, že áno. Veríme, že áno. Všetko záleží samozrejme aj od počtu rezervácií, pretože čím viac rezervácií bude, tým sme zaujímavejšie pre týchto OEM uh -huh. dodávateľov a tým pádom sa vieme dohodnúť a vedia nám dodávať, aj keď už sú na Slovensku. Áno. Takže toto je... To tá ďalšia vec, kvôli čomu sa robí rezervácia. Ja keď som bol u vás v tých kanceláriách a ste mi ukazovali tie nákresy a celý ten postup, tak ja som na dobu pocit toho, že to nie je taká garažová firma, ako by si niekto predstavoval, že teraz sa zoberú dva ľudia a idú niečo robiť, že poďme robiť auta a ideme vyberať zálohy. Ale máte tam aj prvky, ktoré mňa celkom milo prekvapili, že Celý ten návrh, samozrejme, sa robí v 3 d robia sa tam testy, stavajú sa prototypy, či už virtuálne alebo reálne. A jedna z ďalších vecí, čo mňa osobne prekvapila, že niekto ide stavať meské auto, ktoré dokáže byť aj kabriolet. Doteraz sme mali veľmi raritné meské auta bez strechy, či to bol Smart, ktorý teda bežne dával do strechu, ale bol tu napríklad Smart Crossblade, ktorý teda ste samozrejme videli aj na Volant TV. A to je asi auto, ktoré ja by som tak vzdialene najviac prirovnal k tomu, čo vy sa práve pokúšate postaviť. Takže otázka je, bude to auto, ktoré bude mať odnímateľnú strechu, alebo to bude len kabriolet, alebo čo to bude vlastne? Budú dve verzie. Samozrejme, jedna bude klasický kabriolet s platenou strechou, ktorá sa dá dať dole. Ka Smart by som nenazval uh, úplným kabrioletom, pretože on tam má stále bečkové čkové stĺpiky, uh -huh. ktoré my mať nebudeme, ako vlastne môžete vidieť na týchto fotografiách, ktoré sme tu predstavili. Druhá verzia bude s menším čelným oknom, bez strechy uh -huh. absolútne žiadnej, bude tam len nejaký, nejaká látka, ktorá vlastne prekrie pri parkovaní, aby nepršalo do auta. Uh -huh. A to je pre tých ľudí, ktorí to budú chcieť využívať nie na každodennú jazdu, ale skôr ako také víkendové auto alebo proste náhradu motorky. Celkovo aj tento náš koncel je niečo medzi motorkou a autom, takže my sme v takejto danej kategórii. Čiže ono to znamená vo finále, že kto to bude môcť šoferovať? Vo, finále to môže šoferovať aj ľudia od 16 rokov, alebo respektíve s vodickým prekázom B lomeno B1, to znamená mm. v niektorých krajinách môžu, v niektorých nie. Okay. Ale od 16 rokov je to môže šoferovať, alebo jazdí na Aj u nás na Slovensku. Aj u nás na Slovensku. OK. No a zatiaľ to vyzerá pre mňa naozaj veľmi zaujímavé, ako sa hovorí, ako hovorí klasik, že až príliš dobré na to, aby to bola pravda, tak môže dojsť teraz také kladivo v podobe ceny. Tam ma zaujíma, že ak dáte von na trh finálnu verziu, a zo spalovákom a s batériami, tak akú cenu asi môžeme očakávať za takéto pekné retro autíčko? Cena základnej verzie, benzínovej, sa bude pohybovať za 16 900 uh -huh. a všetky stage a maximálna základná cena všetkých stage bude 26 900. Uh -huh. Takže bude tam benzínová verzia o 16 900 a potom budú dve verzie e, elektrické s dojazdom 100 a 250 kilometrov. No a predpokladám, že všetky ceny ostatných verzií vrátane elektrické máte na webe? Samozrejme. Takže sú ľudia, môžu pozrieť. No a čo bola pre vás tá najväčšia prekážka, keď ste pripravovali toto auto? Či už teda z tej legislatívnej stránky, alebo možno z tej technickej. Taká naozaj, že čo vám dala najviac zabrať doteraz? Tak to bude asi ten dizajn si myslím, zladiť ho s tými podmienkami, ktoré my chceme, aby to bolo zábavné, aby to bolo pohodlné, lebo to sú veci, ktoré sa vylúčujú navzájom, hlavne pri mestských autách. Potom sú to dizajnové veci, ktoré sme chceli vlastne tú prednú nápravu, aby neznarušovala dizajn vlastne tlmiče a, a pružiny, ano. aby boli schované. A k tomu Teďže, treba ešte dodať samozrejme, že aby to správne zatačovalo. To znamená, že aké pravidlo, zaklon a nastavenie tých, všetkých týchto technických vecí tak, aby to auto jazdilo ako chceme. Ešte ťažká bola ergonomia z toho dôvodu, že my chceme čo najmenšie auto, meské a aby bolo aj interiérom celkom dosť priestrané a na tých našich malých rozmeroch je to trošku e, tiež protichodná e, myšlienka, takže bolo to ťažké zladiť, ale myslím, že sme sa dostali tam, že každý si tam nájde svoje pohodlie. Mhm. Ono, treba povedať, že je to dvojmiestné auto, my sa dokonca už spolu vozili na Jankovom Vršku, mhm. e, treba povedať, že bola uzavretá cesta, samozrejme, v tom momente. E, dva ľudia sa tam relatívne v pohode zmestili, nemali sme s tým problém, a ráta sa s tým, že tam bude aj nejaký priestor, tam je tom, že keďže to mestské auto tak nákupy, tašky? Mhm. Samozrejme, rátame tam aj s nejakým priestorom. V elektrickej verzii bude samozrejme vpredu, vzadu kuchor, mhm. v benzinovej verzii bude hlavne vpredu, vpredu. kuchor. Mhm. Takže bude tam určite viac miesta ako napríklad v Renaulte Twizy, čo je naša konkurencia najväčšia. Mhm. Samozrejme, my tie parametre máme úplne inde posunuté, my chceme v našej kategórii mať najlepšie parametre, najlepší dizajn, všetko proste zkrátka najlepšie, mhm. jazne vlastnosti tiež. To si myslím, že ľudia môžu veľmi ľahko porovnať aj na našej web stránke. My uvádzame všetky parametre a to, čo sa týka rýchlosti dojazdov, tak v tej našej triede sme určite najlepší. Takže vedia si to pozrieť. Twizy, opäť jazdil som, opäť na Volant TV nájdete recenziu. A mne to Twizy naozaj prišlo veľmi zaujímavé auto, aj konštrukčne. Samozrejme, nie je to pre všetkých a nie je do všetkých situácií. Ale má tam nejaký ten potenciál do budúcna. A vaše auto by som videl tak, akože spoločné dieťa, Twizička a napríklad Morganu, ktorý je ako klasika. Niečo také. A títo dva, keď sa stretnú, tak vznikne vaše auto. Mimochodom, doteraz sme nespomenuli, ako sa volá to auto. Takže naše auto sa volá Patak Roadster a ponúka dve miesta na sedenie. A ešte sa k tomu vrátim vlastne, čo si spomínal ty, ale stále tie dve miesta sú tak, že vodičov je o kúsok širšie ako spolujazdcové, pretože zo štatistik vyplýva, že vlastne väčšina ľudí alebo väčšina vlastne dopravy je o tom, že väčšinou vezie jedno auto jedného človeka. Takže na to sme to aj navrhovali a ten druhý človek je vlastne núdzový, uh -huh. ako na motorke. Hej, takže odveziem. Ďalšia vec, čo som si všimol, je, ty si síce hovoril, že máte čo sa týka pôdorysu, nejakého obsahu, plus minus ako smart. No o pol metra štvorcového viac zabral. Áno, ale vy ste zároveň o mnoho uši. To znamená, že ak je otázka to parkovanie, tak vy teoreticky viete na jedno parkovacie miesto dať zaparkovať dve vaše auta. No teoreticky áno, lebo my sme trošku dlhší oproti Smartu uh -huh. a keď si spomínal napríklad ten Renault Twizy, tak my sme o 10 centy širší ako Renault Twizy. Uh -huh. A ponúkame dve miesta vedľa seba, čo Renault Twizy vlastne ponúka za sebou. Aj, on to má stíhačka. vstíhačka. Uh -huh. <laughs> <laughs> ďalšia vodná. podľa mňa výhoda je to, že naše vozidlo bude celoročné, používateľné, uh -huh. to znamená, bude tam seriózne vykurovanie uh -huh. a m takisto sa plánuje aj s verziou pre elektrické s klimatizáciou, takže uh -huh. to ešte uvidíme ale. To sú zrovna fičury, ktoré, keď to tak môžem nazvať, ktoré Twizy nemá. Uh -huh. Jeho vrchol je vyhrievané čelné okno. Takže vy budete mať nové kúrenie, klimatizáciu, ak to ano. bude potrebné. Ó, výborne. Ďalšia vec, ktoré Twizy nemá, tak to sú napríklad okná. Vy budete mať okná? Samozrejme, to bola naša podmienka, proste, aby to bolo celoročne používateľné uh -huh. auto. Budete mať otváracie dvere? budú otvárať si dvere a stiahovať si okná elektricky. Uh -huh. Takže e, pekne si aj zatvorím za sebou, nebudem musieť e, e, skakať, ako e, e, tí reperi v tých klipoch. Že... To nám troška bolo problém pri navrhovaní, aby z hľadiska ergonomie sa dalo celkom dobre nastupovať do toho auta, s ktorým uh -huh. sme sa dosť potrápili. To hej. Je... Ale vyriešené. Dúfam, že je to vyriešené. Hej. A veľa ľudí sa bude pri malom, mestskom aute pýtať aj na bezpečnosť, takže vlastne, Prvá vec je tá pasívna bezpečnosť, že keď už príde k niečomu, tak ako je toto navrhnuté, to vaše auto? Samozrejme, naše auto je trošku dlhšie ako Renault Twizy a z toho aj vyplývajú nejaké výhody, mm -hmm. napríklad tej čelnej zrážky, takže máme tam nejaký priestor, kde sa to môže deformovať Aha. oproti Renaultu Twizy alebo Smartu. A ešte tam máme samozrejme pásy a podobné veci. Takže bezpečnostné pásy, bezpečnostné. ochrana proti prevrateniu. Uh -huh. Takže tých prvkov je tam pomerne dosť vystúžená karoseria, v podstate, aby auto bol dostatočne pevné, čo sa týka bočné priama nárazu. Uh -huh. No a vždy pri týchto málo sériových výrobcoch, keď sa tak môžem nazvať, je jeden z, jeden z otázok alebo jeden z problémov to, že kde a kto a ako mi to bude servisovať. Takže ako to bude v tomto prípade? My chceme teraz vlastne spustením stránky oslovujeme oslovujeme dealerov, ktorí ponúkajú aj servis, aj predaj uh -huh. našej značky. Takže chceme byť čo najbližšie každému vlastne zákazníkovi, aby mal blízko do servisu, blízko si uh -huh. vyskúšať auto, kde budú nejaké predvádzacie auta. Takže nie je to len o tom, že budeme predávať cez internet, ale proste chceme byť blízko, aby si človek mohol to ošahať. Uh -huh. To ešte uvidíme, ako to pôjde, keďže oslovujeme celú Európu, takže my hľadáme vlastne predajcov a dealerov aj v rámci celej Európskej únie. Uh, Chystáte sa urobiť niečo také, že by ste zverejnili napríklad uh, servisný manuál alebo niečo podobné v verejnosti? S tým nemáme problém, pretože chceme, aby to auto bolo... Aby sme sa vrátili aj v tomto späť, že aby auta nemuseli chodiť do servisu, ale keď niečo potrebujem, viem si to opraviť sám doma, pretože sám to poznáš, že dneska objednať sa do servisu tiež není easy. Aj. Takže zladiť si čas, zladiť si proste kedy nepotrebujem to auto, takže keď sa bude dať niečo porobiť, určite sme otvorení tomu, mm. aby bol nejaký manuál prístupný. OK. A keď to mám v globále tak zhrnúť, tak vaše, neviem, tri najväčšie výhody voči konkurencii, nech je to Twizy, alebo čokoľvek iné, ktoré sú také tie unikátne veci, ktorými by ste chceli osloviť tých zákazníkov? Tri TOP, by som povedal. Určite to, že je to malé auto, mm. určite to, že to bude zábavné auto a určite to, že to bude dizajnové auto. Mm -hmm. Takže to sú tie tri základné veci. K tomu dizajnu by som chcel ešte niečo dodať. Ten retro dizajn má obrovskú veľkú výhodu v tom, že nestarne. To znamená, že treba ho meniť každé 2-3 roky, ano. ale kľudne vydrží 10 rokov a stále je atraktívny a zaujímavý. E, je to už vlastne niečo, čo sa nám v minulosti osvedčilo, takže vlastne vy to len dáte do toho moderného šatu. K tomu ale môžem povedať, že budú samozrejme doplnky, ktoré si budú môcť ľudia ľubovoľne meniť, ako sú chromové prvky, tmavé a tak ďalej, že stále to auto môže si každý robiť customizované trochu a tým predložiť aj tú životnosť. Proste nebudú sa tie auto na ceste rovnaké, vždy budú trochu Hej, to je asi pre mňa problém číslo 1, keď stretnem rovnaké auto v protismere, tak sa tvárim, že tam nie som. <laughs> Takže toto aj chápem, že ľudia budú chcieť presne pri malých mestských autách si to customizovať. Áno. Už sme si povedali, aká bude záloha, ako sa dostať na ten list čakací. A teraz mi povedzte, že zaplatím zálohu, dostanem sa tam, a kedy mi dodáte to auto? Fyzicky, reálne? E, takto. Takže postupuje takýto, že zaplatíš zálohu, e, potom nejaký čas budeš čakať, kým my spravíme... Konfigurátor na stránke, čo bude samozrejme oslovený. Ty ano. si nakonfiguruješ vozidlo a potom vlastne tá záloha sa ti odráta z kúpnej ceny. Ano. A potom vlastne dodávky vozidel budú 11.24. Čiže zhruba odteraz za 3 roky po zložení zálohy by som už mohol mať svoje auto živé doma. Samozrejme, budeme sa snažiť e, robiť všetko preto, aby to bolo možno, že aj skôr, ale vieš, aká je dnešná doba, yeah. že je to ťažko predvydateľné, tak sme si dali reálny plán, ktorý by aj pri takýchto e, neočakávaných e, výpadkoch by sme mali splniť. Dobre, a dôležitá otázka je, že kde sa to auto bude vyrábať. Bude aj to auto Made in Slovakia? Áno, oh, bude určite, plánujeme to robiť na Slovensku. Mhm. Dobre, čiže nie je to o tom, že tuto sa to vymyslí, ale potom sa to dá do Číny vyrobiť? Nie, Budeme to robiť všetko tak, preto aby to bolo na Slovensku, aby boli použití čo najviac slovenských distribútorov v danom okolí. Je to samozrejme aj z logistického hľadiska najvýhodnejšie, uh -huh. ale všetko čas ukáže. OK, tak ja vám naozaj veľmi, veľmi držím palce, lebo ja som veľký fanúšik vášho projektu. Nebudem kľavať, mňa oslovil najmä ten retro dizajn, ten je fakt pekný. No a pre vás ostatných, ak máte akékoľvek otázky na chalanov, píšte ich dolu do diskusie. Chalane sa tam prídu pozrieť, aj vám zodpovedajú na nejaké veci. A pre vás ostatných, ak teda máte záujem, si pozrieť ďalšie technické špecifikácie údaje tohto auta, prípadne už aj sa dostať na, ten, na tú čakačku, tak neváhajte navštíviť web patagmotors.com. No a fotky tohto auta, a ja nejaké uverejním aj na Instagrame Volant TV, tak tie už tam nájdete v tomto momente, tak si to pozrite. No a máte aj vy Instagram? Samozrejme máme, navštívte naše sociálne siete. Tak a ďakujem veľmi pekne vám dvom za návštevu dnes. Ja pevne dúfam, že čoskoro už sa prevezieme práve v tom prototype, ktorý bude tak zaudetý do tej krásnej karosérie. No a vám ďakujem, že ste dopozerali toto skvelé video až do konca a my sa vidíme pri ďalšom Volant TV štúdiu. Ahojte. Ahojte. Ah oui.